Po minulom dieli relácie zaostrené na kedy sme sa venovali tomu, aký by mal byť rok 2013, sa opäť vraciame k téme mestských častí. Vítajte pri obrazovkách, milí diváci. Dnes sa pozrieme na Podbreziny a do Vitali šoviec V týchto mestských častiach zastupujú občanov v mestskom zastupiteľstve 7 poslanci, ktorí reprezentujú tak povediac dve politické zoskupenia a jedno povedzme nepolitické. V štúdiu vítam poslanca Dušana Vinčúra za SDKU, DS, SAS a KDH. Dobrý deň. Rudolfa Urbanoviča za zoskupenie strán Smer SD, SNS, LSHZDS. Pozdravujem divákov Tv. Liptov. A Martina Krajčiho, ktorý vo voľbách získal dôveru ako nezávislý kandidát. Pekný deň prajem. Páni, máme pred sebou približne 25 minút a 4 témy. Bol by som rád, keby ste boli vecní a dostali teda tým pádom ku každej z nich priestor. Poďme hneď z úvodu k tej asi najpalčivejšej téme, ktorá trápi obyvateľov pod Brezín, povedzme už približne možno 10 rokov, možno že aj viac. A to najmä vo večerných hodinách, kedy majú problém odstaviť svoje automobily tam, kde by možno chceli. Skrátka a dobre vieme, že na podbrezinách je málo parkovacích miest. Ako vnímate vy tento problém? Aký je váš názor? Čo by mohlo uh, pomôcť vyriešiť problém parkovania na podbrezinách? Začneme v poradi tak, ako sedíte. Nech sa páči, pán Vinčur. Určite problém dopravy na podbrezinách vnímame asi všetci poslanci a aj obyvateľe ako problém číslo jedna. Pretože viac menej sa týka každého občana, podbrezín, jedna tých, ktorí majú automobily a majú problémy s parkovaním, na druhej strane aj tých, ktorí nemajú, sa to ich dotýka tým, pretože pociťujú stres toho, že sa zaústuje to sídlisko a svojím spôsobom aj výstavou e, ďalších parkovacích miest sú obmedzovaní vo voľnom priestore. Jej riešenie určite nie je jednoduché. E, som rád, že v podstate za posledné roky sa vždy v každom volebnom období podarilo vybudovať nejaké parkovacie miesta, ktoré na určitý čas v danej lokalite tú trošku situáciu zmiernili, ale fur chýba, dá sa povedať, nejaké to generálne riešenie problému pretože tá situácia začína byť svojím spôsobom neúnosná a vyvoláva v podstate svojím spôsobom aj konflikty a nervozitu medzi občanmi. To riešenie môže na pomoc jednak mesto svojim roznutím, svojou nejakou parkovacou politikou, môžu pomôcť tomu nejakí súkromní investori, ktorí v podstate sa už objavujú a vidia problematiku riešenia parkovic na podbrzina ako myšlenky na nejaký biznis a ja si myslím, že najviac môžu pomôcť svojím spôsobom aj občania, pretože väčšinou každý čaká na to, že k tomu nedá nejaký návrh alebo vyrieši tým, že bude extenzívne vybudú rast parkovací miest. Zostavujú ale bokom podľa mňa v poslednom čase to, čo je dosť podstatné a to je vzťahy medzi občanmi, tolerancia pri parkovaniach, kde často sme svetkom toho, že jedno auto zastaví tak, že zabráni ďalšie dve voľné parkovacie miesta. Uh, mesto a respektíve poslanecký klub v Podbrezine snažíme sa tú situáciu riešiť. Určite bude debata ešte o uh, novom parkovacom systéme, ktorý um, určite bude všeliek, ale ja si myslím, že hlavná vec, ktorú by ma priniesť, je to, že uh, zameziť tomu, aby boli parkovacie miesta obsadzované tými vozidlami, ktoré tam nemajú čo robiť, to sú znamená podnikateľské a podobné, ktoré keď sú tam, musia byť treba spoplatnené, ale na to myslím, že nechám priestor aj kolegom. Uhum. Nech sa páči, pán Urbanovič, čo si myslíte vy o, po, o, o parkovaní na Podbrezinách? Áno, je to pomerne veľký problém. Ľudia a občania sa oprávnene stiažujú, pretože naozaj, keď príde niekto o 7 večer, tak už má problém zaparkovať pred vlastnou bytovkou a hľada. hľada tú možnosť. Možno by som nadviazal na kolegu Vinčúra v tej jeho záverečnej reči, že... Áno, mesto, vlastne mestské zastupiteľstvo už v minulom roku na jeseň prijalo e, uznesením zámer spoplatnenia parkovísk, čiže mesto rieši e, túto e, kritickú vec, ale môj osobný názor, ja som to aj prezentoval, nepodporil som tento zámer spoplatnenia, pretože je to len vyťahovanie peňazí z peňaženiek občanov. Nevyrieši e, v, v najbližšej dobe tento problém. skôr skôr len zaťaží občanov a tá služba pre toho občana je dlhodobá a podľa mňa mesto by malo skôr urobiť tú službu pre občana, vytvoriť parkovacie miesta a potom možno aj požiadať toho občana, aby e, prispel nejakou finančnou čiastkou na to, že mesto mu vytvorilo, vytvorilo nejakú službu. Treba hľadať aj iné zdroje, nielen zdroje od občanov, ale treba zdr hľadať zdroje aj od európskych fondov, treba hľadať od grantov. z e ústredných orgánov štátnej správy, takisto aj cez nejakú cezraničnú spoluprácu. Čiže dá sa hľadať rôzne formy, e, spôsob, ako nezaťažovať občanov a vytvoriť službu pre občana na podbrezinách tak, aby nebol zaťažovaný aj financiami. Ale jasné, že to je, to je nejaký zámer, ktoré mesto schválilo, ale tá filozofia pre mňa je teda nedobrá. Mhm, dobre, to je váš názor. Pán Krajči, nech sa páči. Tak ja by som e, možno pokračoval e, to, čo vole Rudo, samozrejme. Vybudovanie, extenzívne vybudovanie parkovacích miest je to teoreticky najjednoduchšie riešenie, ale vieme, že mesto na to nemá zdroje a práve touto novou parkovacou politikou si chcelo vytvoriť určitý priestor a určité zdroje na to, aby mohlo skvalitniť parkovanie, ale aj vybudovať nové parkovacie miesta. Peňazie z Európskej únie nie sú, výzvy nie sú, bol som to na meste preveriť, samozrejme sú. sú prostriedky uh, mestské veľmi obmedzené, pokiaľ ide, o, pokiaľ, ide o, realizáciu, realizáciu parkovacej politiky s ohľadom teda vybudovania parkovacích miest, je to naozaj obmedzené prostriedky. treba sa ale pozrieť, že tento problém je, tento problém je pretrvávajúci a v podstate, keď si zoberieme, že v roku, 2000, na, v roku 2001 bolo na jedno auto 4,5 až 5 e, občanov a teraz je na jedno auto v roku 2012 e, 2, 2 až 2,5 občana, to znamená, že je tu dvojnásobný počet nárastu aut na podbrezinách, pričom tých parkovacích miest logicky nemôže byť toľko. E, je, e, by som povedal, táto politika e, mesta nevyhnutná a potrebuje ju riešiť e, promptne. Samozrejme, táto nová zónová, zónová regulácia, ktorej ktorá, zámer bol schválený, rieši len čiastočne tento problém, ale samozrejme tých, tých ciest, ako riešiť tento problém je viac, čiže je to vybudovanie teda, parkovacích domov, ako hovoril pán poslanec Vinčúr, teraz momentálne na Senickej, alebo v novembri sme odovzdali 23 parkovacích miest na ulici Zatraťov a na Žiarskej ulici pri kotolni. Samozrejme je možnosť úpravy je možnosť aj statické dopravy, aj dopravného značenia. Vieme, že je problém na ulici Kemi. To znamená, že tých riešení na parkovanie je viacero, ale nie je to len otázka peňazí. Chcel by so som apelovať na, naozaj na ľudí, aby nespohodlnili a snažili sa byť pri pri parkovaní aj voči sebe ohľadúplný a prešli, ja neviem, o 20-30 krokov viac k svojmu, k svojmu bytu a, a zaparkovali to auto aj troška ďalej a naozaj snažili sa sami správať tak, aby, aby sa vyhli tomu, aby vznikali konflikty. Hm. No keď vyjadrím aj svoj názor, je to podľa mňa tiež problém morálky, dalo by sa o tejto téme hovoriť ešte veľmi dlho. Hm. Uh, no... Ešte krátko. Ja keby som tejto téme mohol povedať asi to, že aj poslanci klub sa snažíme riešiť tú situáciu. Momentálne nečakáme na to, čo príde. A dá sa povedať, že vždy sa zidíme pred rozpočtom a povieme si, ktoré časti sú na podbrezení asi najhoršie a naozaj, tak ako tu už zaznelo, snažíme sa každý rok podľa možnosti možnosti riešiť tú situáciu, aká, kde je najhoršia. Ano, ano, uh, vieme, minulý že... rok sme to riešili tú priebežnú zatraťou. Vieme, že tento rok, ak niečo peniaze prídu, ktoré sú počiaro a počítame, že by niečo mohlo prísť, je treba riešiť súrne Senicku. Ano, ano. Je, každý rok myslíme, pribúda to... niekoľko parkovacích miest, alebo teda myslím, že takmer každý rok teraz napríklad ku koncu roka na... Žiarskej ulici pribudli nejaké parkovacie miesta. Avšak, ako som povedal, tejto, o tejto téme by sa dalo baviť veľmi dlho. Pokúsime sa prejsť už teraz na ďalšiu tému. Podbreziny patria k štyrom mestským častiam, ako som sa dočítal v správe mestskej polície, kde je vlastne najvyšší počet odhalených priestupkov. Aj v poslaneckom zbore napríklad zaznievajú hlasy, aby bolo na Podbrezinách zriadené uh, akési vysunuté pracovisko Mestskej policie na Podbrezinách, aby sa možno tá situácia zlepšila. Um, ako vnímate vy bezpečnostnú situáciu uh, na Podbrezinách? Treba tam niečo meniť, zlepšovať? Ako to podľa vás je? Teraz by sme začali od pána Urbanoviča. No, na poslednej na poslednom mestskom zastupiteľstve bola práve e, podávaná na mestskej policie správa o činnosti mestskej policie za rok 2012, kde poslanci mali, myslím, že celkom podrobne e, napísanú správu a mohli si z toho robiť nejaký úsudok. Ja som e, e, sa prihlásil aj do diskusie, kde som poukazoval na niektoré nedostatky, napríklad v minulom roku e, nebol žiadny e, kamerový systém vybudovaný, čo každý rok sa nejak dobudováva, čiže to mi trošku tak absentovalo. Uh, určite uh, tá situácia na podbrezinách v minulom roku bola zlá, uh, čo týka kriminality. Hej. Uh, každý, mesiac, každý mesiac horelo auto na podbrezinách, je ja, napríklad aj pred mojou bytovkou dokonca, niekedy v letných mesiacoch. Čiže naozaj tá prevencia a tá bezpečnosť na sídlisku podbreziny je zlá. Som to aj uh, verejne kritizoval. A riešenia sú určite uh, dané aj manažovaním, ale aj tým, uh, čo ste naznačili, že áno, že bolo by dobre na podbrezinách urobiť nejaké vysunuté pracovisko pre mestskú políciu, kde predsa len tá, tá filozofia, potom možno aj ten spôsob toho výkonu, toho výkonu tej mestskej policie bude konkrétnejší a bude niekto aj zodpovedný konkrétne za to. Za to za tú mestskú časť ako takú he. Čiže určite viac, viac ľudí na e, príslušníkov mestskej policie určite by bolo potrebné, aj z toho, z, toho, z toho čo som povedal. A určite si neodpustím aj poznámku, že áno, my dokážeme monitorovať aj mesiac jednu časť pre, pre občana. Myslím, že nie je dobrú, ak e, z hľadiska bezpečnosti napríklad heliport alebo nejaké podobné, ktoré, ktoré nemajú žiadnu vplyv na, na nejakú kriminalitu, na bezpečnosť iného veľkého sídliska. Tam sústredíme na mesto, aby sme ich sústredili na, na podbrzinách. Čiže to sú tiež, je to otázka potom aj toho manažovania, či sa správne, správne tie síly, ktoré, prostriedky, ktoré má mestská polícia správne využívajú. Čiže manažovanie a určite vysunuté pracovisko na podbrzinách by pomohlo bezpečnosti na podbrzinách. Mhm. Pán Krajčí? Tak ja sa, ja sa vlastne pripravím alebo nadviažem na, na kolegu ohľadom teda to vysunutého pracoviska, vieme, že bolo zriadené, pred pár rokmi bola operačná miestnosť zriadená v penzióne na Efremovskej, to bolo zrušené a ja myslím, že teraz najbližšie nejaká operačná miestnosť v okoličnom. Ja myslím, že to nie je dostatočné riešenie a toto sme apelovali ako poslanci podbrezina aj na zastupiteľstve. Samozrejme, nejaké kapacity sú obmedzené personálne, ale vzhľadom na to, že na podbrezinach žije poviem, štvrtina obyvateľstva mesta je to, myslím, že, no, keď nerátame keď obce tretina pri meske, tak jednoducho tam treba posilniť hlavne tú výjazdovú zložku. Samozrejme, kamerový systém treba dobudovať, je síce nákladný, ale viem o tom, a teda dozvedeli sme sa, že sa pripravuje projekt na nákup nejakých kamier, takže tlačíme na to na meste, aby, aby sa to zrealizovalo čo najskôr. Bezpečnostnú situáciu samozrejme je riziková. Je tam veľa hlavne mladých ľudí, ktorí vo svojom voľnom čase nemajú moc priestoru sa tam nejak inak angažovať. A samozrejme, že môže dochádzať k určitým stretom. Dôležité je, dôležité je naozaj ale rozlišovať pri tej bezpečnostnej situácii možnosti mesta a kompetencie mestskej policie a potom možnosti štátnej policie, alebo veci ako vyhorené autá, veci ako e, e, trestné činy, ktoré sa tam dejú, e, by mala riešiť štátna policia. Tu nemôže bohužiaľ mestská e, polícia zastrešiť. Ale to neznamená, že by sa v rámci prevencie nemohlo urobiť viac. Dobre, váš názor, pán Vinčur? Mm, môj názor, ja si myslím, že hľadiska občana, tá situácia na Podbrezená nie je až taká kritická, čo sa týka kriminality. Netvrdíme, že musíme byť spokojní so stavom, ktorý tam je, pretože nejaká tá činnosť alebo priestupková sa vždy objaví. Určite to znova tak vec, na to, keď sa pozerám, dve veci. Poprvé je prevencia, to znamená od mládeže, od výchovy. Druhá vec je, tak ako bol spomínaný, ja neviem, kamerový systém, ktorý momentálne máme tri kamery na podbrezinách, na Dubovej, na priebežnej a na Senickej. Takto uh, tak ako tu spomínal, určite je potrebné aj boli ďalšie, ale nemyslím si osobne, že kamerový systém je všeliek, ktorý bude všade a všetko odhalí. Uh, znova podotýkam na toľko najaktívne vzťahy medzi občanom, uh, ku ich, uh, a tak, ako si všímajú všetko okolo seba, čo sa deje, ako sú ochotní jeden to všímať si veci, ktoré sú, môžu predísť páchanie nejakej trestnej činnosti, respektíve priestupkom. Takže si nemyslím osobne, že kamerový systém je všeliek. Určite je dobrou prevenciou, ale nie je všeliekom. To, čo ako spomínalo mestská policia, určite myslím si, že vždy každý vidí rezervy, že chýba. Len si musím uvedomiť, že tí mestskí policajtov je 32. V podstate môže byť všade, v danú chvíľu. Ja určite tiež mám pripomienky k tomu, že uh, mohli byť častejšie sa prejsť peši a objaviť sa na tých miestach, aby to nebolo pravidelnosťou, ale prejsť poviem, po záhradky alebo miesta, kde uh, nechodia až tak často. Ale uh, myslím si, že znova, jedna vec je vzťah mestskej policie, právomoci štátnej policie a rozúcie znova, si myslím, aj občan. Ja. Dobre, ešte krátko. Dobre, učko, si ja, si aj, ako začal aj, aj, pán Vinčur predtým si dovolil pri tej prvej otázke, tak ja ešte tiež súhlasím, že kamerový systém není všeliek, to je samozrejme, to je len jeden komponent v tej bezpečnosti ako takej, ale je potrebný, je potrebný, veď v podstate okrem tých 32, ako si spomínal, tých príslušníkov mestskej policie, ešte ďalších 6 zamestnancov schránenej dielni, ktorí práve vykonávajú tento tento dozor a tento monitor, monitor kamerový. To znamená, že my máme vytvorené podmienky, aby sme ten kamerový systém využívali šiestimi ľuďmi. He. Čiže to, by, to je dosť veľká devíza personálna, aby sme to dokázali využiť a tú prevenciu zlepšiť. Či je to vyhorenie auta, či je to nejaká trestná činnosť. Takže skôr by som zase neodlach, ne, nezľahčoval systém kamerový. Je potrebný, máme na to vytvorené podmienky šiestimi ľuďmi. Treba len nájsť spôsob, aby tá prevencia bola čo najlepšia. Ja, možno len dvoma vetami, samozrejme, kamerový systém, áno, ja som za, treba ale aj osvetlenie, lebo večer tá kamera nič nezasníma, tak sa kvalitné osvetlenie samozrejme hlavne na rizikových miestach. A samozrejme, je to aj naozaj o tých medziludských vzťahoch, lebo aj s hovormi s občanmi som mal pocit, že, že ako keby chceli, aby mestská polícia troška suplovala ich výchovu voči tým deťom, aby ich, poste ich deti naháňala, ja neviem, či už za vodou, smerom na Vitališovce, alebo jednoducho, toto je vec výchovy rodiny a chcem teda apelovať na ľudí, aby si na teda tie deti dali pozor. Ďakujem. Okay. Dobre, po zmene socialistického režimu sa v podstate ešte dosť veľa slovenských sídlisiek väčších spamätáva z akéhosi, by som povedal, dlhu občianskej vybavenosti tu môžeme zaradiť, toto je veľmi široká téma, môžeme tu zaradiť obchody, kultúrne stanky, športoviská, detské ihriská, ale povedzme v prípade podbrezín aj autobusové spojenia sem do tejto meskej časti. Myslíte si, že podbreziny už poskytujú dostatočný komfort občanom, občanom, alebo aký je váš názor? Začneme pánom Krajčím. No, samozrejme, že neposkytujú. Ani, možno, že nikdy neposkytovali, Samozrejme, Za, tie potreby ľudí s e, meniacou sa dobou a časom sa menia, potreby narastajú, samozrejme mení sa aj správanie ľudí, ich e, vlastne časový manažment a e, čoraz viac ľudí teda, alebo je nútených spod Brezín, samozrejme chodiť za nejakou kútrovou zábavou do mesta. Bolo to vždy, je to aj teraz. Možno sú mobilnejší, ale samozrejme tá občianská obovenosť z hľadiska teda napríklad kultúrneho vyžitia e, ľudí je, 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 mizivá. Takisto samozrejme chýba kostol, e, možno, že pred veriacich e, musia dochádzať, e, chýbajú kryté kontajnerové stoiska a tak ďalej. Takže tých, tých Nedostatkov z hľadiska občianskej vybavenosti je, je stále veľa. Samozrejme, je to vec nielen mesta, ale aj nejakých investorov, ktorí vedia zainvestovať nejaké peňažné prostriedky do stavby nejakých budov alebo nejakých zariadení, ktoré by vedeli ľuďom priniesť, priniesť nejaký úžitok. Pokiaľ ide o nejaké plánované akcie, tá mestská kasa je napätá z hľadiska nejakých investičných akcií. Vieme, že v, v kapitole občianská vybavenosť máme v, v rozpočte, síce v nekrytej časti, ale predpokladám, že sa pri zmene rozpočtu k tomu dostaneme. Máme tam, myslím, položky na, na úpravu kotolne na Hruškovej ulici, na rekonstrukciu kotolne, na projektovú dokumentáciu týkajúcu sa teda obnovy opletenia ihriska na škole Janka Krála a tak ďalej. Takže my sme v rámci rozpočtu mysleli na mysleli na, aj na e, rozvoj tej občianskej vybavenosti, samozrejme v rámci teda možností mesta. Nech uh -huh. ja sa páči, pán Vinčur. Mm, ja si myslím, na prvý pohľad, kto príde cudzí, e, myslím, že slisko pod Brezín nevyzerá zle. E, myslím si, tá stredná časť, e, teraz chvála Bohu, zmizla tá budova, ktorá bola posúva tam rušným dojmom. Kto sa pozrie, myslím, že umiestnením, lokalitou a okolitým, okolitou prírodou určite sídlisko patrí k tým najkrajším na Slovensku. Určite sú tam rezervy, to čo občanovi chýba, len musím si uvedomiť, že za tie roky, ako sídlisko zostarlo, sa posunula aj celá spoločnosť. V podstate servis občanovi sa kumuluje už niekde inde, bohužiaľ do tých rôznych shopping center a tak ďalej. A mesto nemôže všetko suplovať. Je to vec občanskej minulosti, to čo chýba, určite chýbajú niektoré kultúrne zariadenia, možno obchodné. Ale je to vec, o ktorú by sa mal postarať súkromný investor a ten si veľmi dobre spočíta, či sa mu to oplatí tam prísť, či nie. Určite niečo chýba, je možno riešenie využitia nejakého centra pre mládež. V minulosti sa považovalo na tie, že by sa na kotlňa preobila na nejaké takéto zariadenie. Bohužiaľ je súkromný hrubá, súkromný investor zmenil svoj názor a ťažko niečo mesto momentálne niekde mu môže postaviť pretože ja osobne cítim tam nejaký dlh voči tejto tý, tý, generácii, pretože ľudia sa často nám sťažujú, že chodia mladí, tam grupujú, tam grupujú, vysedávajú na schodoch a podobne. My sme zatiaľ naozaj nejaké to prostredie, také kultúrne stanovízeň nevytvorili a bol by treba určite hľadať tú cestu. Myslím si ale na druhej strane, to, čo podbrezí nesú zlé, je otázka športových... Uh, myslím, že tých hrísk je, dá sa povedať, primerane. Aj tým ľuďom o starším, keď ako si blízko zostarlo, začína vadiť niektoré aktivity vo vnútro bloku a tak ďalej. Myslím si osobne, uh, som privítal budovanie nového hryska, ktoré je pri škole a ktoré to plní, ktoré uh, to, čo asi každý potrebuje, to znamená, že mladý či starý môže tam ísť otvorene kedykoľvek cez deň, zašportovať si, myslím si, že na kvalitnom teréne. Osobne, čo si myslím, je čo sa pokúšam už dva roky zmeniť, ale dúfam, že tento rok to vyjde, aby na tom ihrisku okrem futbalu a treba z volejbalu, badmintonu, ktoré sa nehrajú cez sa dalo v lete aspoň spraviť nejakú tú službu, aby ten, kto chce si zašportovať, mohol tam prísť, aby tu si dostal bezplatne, ale aby sme v letných mesiacoch tam mládež mohla sa tam realizovať. Mhm. Do, čo sa týka tých ostatnej občianskej vybavenosti, určite je problémom doprava, pretože tie autobusy je čím ďalej, tým menej. Takže je problém niekedy sa dostať do toho mesta, ale ja som si vidím rizikovou časťou, ktorá súvisí znova s témou, ktorú sme mali predtým, a to je z rozvoju automobilizmu, výjazd pod na hlavnú cestu, kde čím ďalej tým viacej ráno, aj popoludnejšie hodina vznikajú v podstate zápchy. Je to vec, ktorú treba určite riešiť, nie je jednoduchá. Viem, že na tom architekti pracujú, možnosť riešenia cez kruhovú križovatku, len súvisia to s ďalšími aktivitami mesta, ktoré sa môžu posunúť úplne niekde inde do iného prostredia. Ale toto vidím ako rizikovú časť. Perspektívu vidím je časť, ktorá by mala poslúžiť, to je oddychová zóna smerom na sever pod Perezín smerom ku strelnici a tak ďalej. Myslím, že tam priestor na ďalšiu realizáciu sa občanov mesta. Bohužiaľ, ale veľká časť pozemkov je v súkromných rukách, takže tie rokovania, ktoré prebiehajú, sú zložité a nie sú podľa mňa také rýchle, ale určite príde doba na to, kde občania sa môžu aj tam realizovať. Dobre, čas nás tlačí, ešte poprosím pána Urbanoviča k tejto téme v občianskej vybavenosti. Myslím, že moji pod, predrečníci povedali asi e, to najpodstatnejšie. Tá občianská vybavenosť určite za tie roky e, dozadu sa zlepšila. Žijem tam 27 rokov, takže viem to porovnať a naozaj je to diametrálne odlišné a tá kvalita e, tých služieb sa predsa len zlepšila, alebo teda aj občianskej vybavenosti. Ja som len pripovedať vec, možno e, tie športoviská, no v minulom období sa urobili jednak športovisko pri základnej škole, nové jednak umelý trávnik na Tatrane, detské ihriska a tak ďalej, ale aj, aj nejaká tá občianská vybavenosť komunikácií, chodníkov a tak bola zrealizovaná, aj teraz sa realizuje samozrejme. S tým, že dôležité teraz bude asi pre mňa asi to, že tá regenerácia sídliska, ktorá bude a hlavne čo sa týka vybudovania tých parkovisk, trošku tej zelene ubudne, určite rozširovanie parkovísk. A tu bude dôležité teraz z hľadiska životného prostredia, aby sme to sídlisko vyvážili. Myslím, že to bude veľmi, veľmi podstatná, dôležitá časť. Je bolo dobré, že aj v roku 2010 sa urobila zelená oáza v strede, v strede Podbrezína, ak to môžem povedať. urobil sa taký centrálny párčík, ktorý by sa ešte mohol, mohol rozvíjať aj do iných, do iných častí pod Brezín a práve sklobiť ten betón, ak môžem povedať, alebo ten asfalt s tým životným prostredím. To bude veľmi podľa mňa kľúčové teraz, aby to prostredie podbrezín, súhlasím s pánom Inčurom, že naozaj tie Podbreziny vyzerajú celkom dobre z, z, pohľadu aj iných, iných miest na Slovensku, ale toto bude, keď budeme rozširovať parkovisko, veľmi dôležité, ten zásah do prírody, aby bol čo najmenej a do tej zelenia, aby tá zeleň mohla, mohla pokračovať. A práve tá zelená oza je tu naj, viem, že občanská, občanské občianske združenie Tatry má záujem robiť e, aj, aj spolupráci s mestom, aj s, aj s nami ako poslancami. Máme tam nejaké aktivity, takže verím tomu, že práve táto časť, práve táto časť bude, bude doriešená. A trošku ma mrzí, že tá zelená voza, o ktorej som spomínal, bola tam pekná umelecká socha, bola posvetená farárom, v roku 2010 zrazu zmizla, čo ma trošku tak mrzí, že naozaj bol to taký symbol tej zelenej ázy prvej na podbrezinách, že škoda, že, že, robíme takéto neuvážené možno aj zásahy a možno by bolo dobré, možno tú sú aj naspäť vrátiť. Takže to ma tak trošku ako mrzí pohľad občana podbrezin. No poslednou dnešnou témou sú Vitališovce, pokiaľ viem, tam ľudí trápi najmä... možno poviem, občasné vytápanie pri prívalových dažďoch, takisto pr majú nejaké problémy Uh, s cintorinom či už s cestou, alebo zavedením elektriny Guzvonu. Um, túto mestskú časť uh, vnímate ako? Deje sa niečo okolo týchto starostí uh, občanov vo Vitališovciach? Sú na obzore nejaké riešenia? Mm, problém Vitališoviec je naozaj trošku špecifický, pretože už len tým, keď sa že Vitališovci je jediná mestská časť, kde je napríklad nechoď MHD, už tým je to asi sú niekde vyšpecifikovaní. tie problémy, respektive problémy, situácia sa aj tam mení za posledné roky, pretože pôvodný, pôvodné domy, ktoré boli vo Vitališovciach, pribudli nové ulice, noví občania a s tým sú samozrejme aj tie nové problémy, kde Vitališovci určite začne trápiť a už teraz trápi problém komunikácií, pretože sú tam úzke, staré cesty. Napríklad riešili sme situáciu a nie je momentálne doriešená, treba sa aj možnosť peších pretože spod Brezín je chodník, ktorým sa nedá plynulé prejsť do Vitališoviec. do e, dokonca ani dopravné predpisy nepripustia, neumožňujú to, aby pri súčasnom riešení mohla by tam je, treba zebra, aby nedochádzalo k ohrozovaniu tých občanov, ktorí tam prechádzajú. E, ďalší problém, ktorý je, je určite s tými spomínanými záplavami, kde vieme, že pred troma roky došlo k situácii, že bolo v podstate zatápané vodou, e, ktorá bola na to mestskou časťou prišla až na podbreziny. Určite je to rezerva, ktorú musíme riešiť, pretože to, čo sa zatiaľ udialo, došlo ku komunikácii s polnospodárským družstvom, ktoré hore tú pôdu a nebudú sadiť, tak ako predtým poviem, pozdružne, to, čo tam pestujú, ale do riadkov, ale budú ich dá sadiť priečne, tým pádom by nemalo dôjsť ku nejakej tej záplave. Ale bojím sa už aj teraz, keďže napadal do snehu, ak by došlo k rýchlemu topeniu jeho. Naozaj tá problematika, by tam určite problém nastal s tými Vitališovcami. A zrejme, riešenie, viete, nikdy peniazy nie je dosť na nejaké systémové riešenie, ale spomínam si na to, keď bola podobná situácia tam, kde bolo donenáma nenávna futbalové ihrisko, kde tá voda zaplavovala tú časť. Vtedy, keď bolo krizová situácia, sa našlo riešenie. To znamená, že sa vybudoval kanál na rýchlo, v podstate v situácii. Ku tým ostatným, to čo naozaj, že občano, čo sa týka, to je tá cesta, ktorá patrí tým starým vitališovciam, tým, to je ich história, to je tá prístupová cesta a samotné vybavenie mm. cintorína. Ale to je problém, ktorý nestojí až tak veľa, ale podľa mňa treba ho vyriešiť. Mhm. Pán Urbanovič, čo si vy o tom myslíte? Ja musím povedať, že z že neviem teraz, s Dušanom, že naozaj je to tak, ako to povedal, presne to myslím, pomenoval a ten problém, eh, hlavne, hlavne čo sa týka tých povodní, ktoré tam vznikajú pri záplavových e, dažďoch, tak e, naozaj je to v prvom rade zo zákona vyplýva táto povinnosť e, družstvu ako takému, družstvu Smerčany, ktoré by mali robiť také opatrenia, ktoré by zamedzeli, zamedzeli takýmto nepríjemným situáciám, ktoré vznikajú hlavne v tých letných mesiacoch. Ja si pamätám, lebo to asi najvýpuklejšie to bolo v roku 2010, ak si pamätám, keď tá búrková činnosť bola trošku väčšia ako po minulé roky a naozaj to bolo dosť kritické, pretože dokonca aj podbrezný, potom tá horná časť podbrezný bola tým pádom zaplavovaná a nebolo to naozaj jednoduché aj z hľadiska dopravy, aj z hľadiska iných záležitostí, takže e, družstvo musí zohrať e, najdôležitejšiu úlohu, samozrejme za spolupráce mesta a vyriešiť tento problém, ktorý sa opakuje každoročne, naozaj záleží to len od toho, aká, aké tie záplave voľny sú, ako, ako to príde ale myslím si, že v rámci dobrej spolupráce, či družstva, či mesta, by sa tento problém mal vyriešiť v spokojnosti samotných občanov Itališeviec. Uh -huh. Ešte krátko, pán Krajčí, nech sa páči. Ja by som možno z iného súdka, myslím, že o týchto privalových ďalších už povedali kolegovia dosť. Ja možno len jednu poznámku z zasedenia, keď boli hovory s občanmi teraz na jeseň, m, tak bola nejaká apelácia, aby mesto riešilo osvetlenie tej Smeričianskej ulice či už teda výmenou nového nové osvetlenia alebo reparáciu tohto osvetlenia, aby sa tam ľudia cítili bezpečne, hlavne ten ohýb a smerom teda na, na a žiar a že tam dochádza k nejakým drobným krádežám alebo teda, že sa tam zlukujú nejakí ľudia, ktorí, ktorí tam robia hluka a na výtržnosti. Takže možno, že len k Vitališovcám troška z iného súdka toto. Pracujeme na tom. No už, dobre, žiaľ, čas sa nám už minul. Dúfam, že všetky riešenia, ktoré sme tu spomínali, všetkých problémov, o ktorých sme hovorili, sa podarí čo najskôr naplniť. O Podbrzinách a Vitališovciach sme sa rozprávali s poslancami Dušanom Vinčúrom, Rudolfom Urbanovičom Dovidenia. a Martinom Krajčím. Pekný deň. Ďakujem vám, páni, vám, milí diváci tiež, ďakujem, že ste nás sledovali a dúfam, že si nás aj pozriete, že si nás pozriete aj na budúce, kedy sa budeme opäť baviť s poslancami Mestského zastupiteľstva o ďalšej Mestskej časti. Majte sa krásne a dovidenia.